Za účasti 5 družstiev bol usporiadaný hokejový turnaj o pohár primátora mesta na klzisku na ostrove. Medzinárodný charakter turnaju dodala účasť českého družstva z Přerova. Naše mesto reprezentovali 2 družstvá, a to HC a Predátor z Komárno. Ďalšími účastníkmi turnaja boli ešte družstva z Rimavskej Soboty a z Hurbanova. Turnaj sa hral systémom každý s každým a na záver turnaja o celkové prvenstvo si zmerali ešte sily prvé 2 družstvá. Na našich záberoch sme zachytili momenty z 2 stretnutí. Turnaj trval celý deň a diváci, ktorí prišli von na klzisku, boli svedkami zápasov na celkom slušnej úrovni. Len škoda, že tých divákov neprišlo viac. Komárňanskí hokejisti sú samozrejme všetci amatéri. Pravidelne už netrénujú a v posledných rokoch sa dajú dokopy len na takéto turnaje. Za úspech môžeme považovať už aj to, že družstvo HC Komárno po 2 víťazných a 2 prehratých zápasoch sa umiestnilo na 3. mieste. Družstvo Predators nezískal ani bod a v turnaji skončil na 5. mieste. V 3. ročníku turnaja si víťazstvo vybojovali hokejisti z českého Přerova, družstvo z Hurbanova obsadilo 4. miesto.